Na hrudníku si musíte dávať pozor na prsné bradavky, to už viete, to je etická kontraindikácia. Keď robíte celé telo, tak ja si už hrudník nanesiem aj vtedy, keď robím brúško, už zároveň, hej, ja potom rovno prechádzam, aby som nemusela... Nanesenie masážneho prostriedku na hrudník, úvodné trenie dlaňami v 5 smeroch. Začíname na vzdialenejšej strane pod prsníkom, áno, pod prsníkom. To je akože 1. Potom na rameno, to je 2. Jo. U chlapov môžete aj tlačiť, už je jemnejšie. Potom 3 je na druhé rameno. Čo si kozy cvičíš? Hej, ja to mám svalovicu, fest. Vidíme, ako sa tvári. Nebojte. Ale to je taká príjemná bolesť teraz. No, 4 je pod druhý prsník v podstate. A 5 je v strede. Pozor, nenaražajte do krku, áno, nenaražajte do krku, iba takto. Ďalšie? Áno. Trenie obťahovacím spôsobom, chrbtovými plochami rúk z dola nahor až ku krku a späť plochou dlane. Taký veľmi príjemný hmat, hej. Ako no cez podprsenku, aby si sa to naučil. A keď bude u teba, tak si zhodí, keď budeš robiť. Trenie do kríža so striedaním rúk. Toto je dôležité na koordináciu. Dobre je to, aj keby ste mali teraz dieťa, dyslektika, dysgrafika, tak toto je veľmi dobré. Takisto je to na podporu hemisfér. Vaša ruka vzdialnejšia je na vzdialnejšej strane, bližšia je na bližšej strane, áno. A idete do kríža, to znamená, že takto, aby sa prekrížili tie ruky. Takže táto ide smerom na toto rameno 1, 2 a vráti sa presne do toho východzieho miesta. A druhá ide na druhé. 1, 2 a striedate. 1, 2 a druhá sem. 1 a 2. Časť druhá, prstný sval. Vytieranie pätkou dlane prstného svalstva smerom k ramenám. No, čo sa dá robiť? Čo sa dá robiť? Takže, tak ako to bola tá 2 a 3, že 1, 2, 3, tak 2 a 3. Ale takto, ako ste na lopatke robili, alebo na pete, že pritláčate si pätku dlane a ideme aj druhú stranu. No, môžeš. Vytieranie medzirebrových priestorov smerom k axile. No, axila sú podpážne uzliny, lebo na chrbte ste to vytierali smerom tak, teraz to musíte vytierať smerom sem. Túto časť rebier si nevšímame a vytierame vlastne len smer, len tú druhú časť. A do podpazušia. Áno. Rozotieranie palcami striedavo. Prstný sval až na ramenný klb. Tu je nejaký poriadok, no. Tak, prstný sval až na ramenný klb. U žien zdávajte pozor, u žien toto nie je prstný sval, to je prstník, hej. Prstný sval je tu, áno. Takže až na ramenný klb a aj ramenný klb vytierajte. Jedna strana, potom druhá. No, môžeš. Výtier prstného svalu do strán dlaňou do striežky. Keď budete mať ženu, tak nemusíte ho robiť tento hmat, hej. Je to odlymfovací hmat. Keď sú hlavne problémy s prsníkmi, rakovina a tak ďalej. No, podržite chvíľku. Hej, nie takto, ale takto, od seba. Nie k sebe, ale od seba, hej. Dobre, no, môžeš. Výtier prstného svalu od bradavky až na deltový sval chrbtom ruky. Tak, keď sme dali, v podstate, keď sme odlymfovali sem, tak to stiahneme sem, lebo tu je taký terminus sa to volá, tam je tiež zhluk uzlín a v podstate ako keby sme to do nich dávali. Jedna strana, druhá strana. Môžeš? Hnietenie prstného svalu. Hnietenie prstného svalu, to už poznáte. Choďte až na deltový sval. Jemné chvenie prstného svalu. Druhá strana. Jemné chvenie, no. Časť tretia, spoza hlavy masírovaného plus záver. Výtier trúbku dlaňami od chrbta na brucho cez hrudník, prstné svalstvo na ramenách, trapézy cez krčnú chrbticu so zakončením, jemná trakcia hlavy. Takže ešte raz vám to vysvetlím. Trakcia
ideme od brúška, cez hrudník, cez prsné svaly, tlačím, ja prstami tlačím, cez ramena, zídeme na trapezový sval dole, cez krk tiež tlačím dole a zakliesnime si za podlebečnú kosť a potiahneme. Klient by nemal mať nič pod hlavou, nemali by ste mu takto dvíhať hlavu, hej, ale iba potiahnete za sebou. Ja to každému, kto bude ležať, urobím. Dobre? Potiahnete za sebou, podržíte a uvoľnite. Treba to tam aj chvíľu držať. No. Mierne tepanie na hrudníku. Máme. Mierne zmetanie. Máme. Chvenie prsných svalov. Záverečné trenie hrudníka. Pohľadkáte a nech sa páči. Hotovo. Upozornenie. Áno, čítaj to. Masáž hrudníka sa aplikuje najmä u mužov. U žien je nevyhnutné obchádzať pri tejto masáži prsné bradavky a celkovo musí byť jemnejšie ako u mužov. Bradavky, dobre. No tak máme. Tak.